Záhorskej Bystrici. A radar máme aj za Pelou pri odbočke na letište na moste smerom na Terchovú. Ak by ste mali pre nás viac informácií z ciest 0800 800 200 je naše bezplatné číslo. Šťastnou cestou. Jedno sichravé augustové ráno sme sa vybrali preskúmať opustený trojhviezdičkový hotel, ktorý by mal byť podľa mojich informácií ešte dosť zachovali. Nepoznám nikoho, kto by tam bol pred nami, až na mieste som sa stretol s kamarátom, ktorý mi dohodil toto zaujímavé miesto. Miesto sa nenachádza na Slovensku, takže tu nebudú žiadne štítky a nálepky urbexerov. To lepia len urbexery u nás doma. Strážca areálu akurát kosil trávnik, takže sme sa opatrne vkradli do objektu. Dvakrát sme obišli celý hotel, žiaľ nenašli sme žiadny vstup. Už sa zdalo, že to bude neúspech, no nakoniec sa nám predsa len podarilo dostať do útrob tohoto hotela. Prvá miestnosť, do ktorej som vstúpil, je salónik, kde sa hostia mohli porozprávať a vychutnávať nejaké tie drinky. Na stene sú umiestnené starodávne mapy. Stoly a stoličky zostali na svojich miestach, nie je tu nič zničené. Hotel, ktorý sa nachádza v nadmorskej výške 700 metrov, s udržiavaným parkom, čakal na tých, ktorí si chcú oddychnúť a zašportovať si v tichom prostredí. Hotel ponúkal ako výhodné možnosti pre cestovateľov, ktorí si chcú oddychnúť, tak aj pre účastníkov a organizátorov spoločenských či firemných akcií, ale ponúkal aj nespočetné množstvo skvelých programov pre milovníkov športu, prírodovedcov a priaznivcov zdravého životného štýlu. Ubytovanie bolo možné v dvojložkových izbách a štvorložkových apartmánoch, ktoré sa dali rozšíriť o prístelku. Všetky izby hotela boli vybavené kúpeľňou, telefónom, farebným televízorom a chladničkou. Službám hotela patrila reštaurácia, pivný bar, konferenčné miestnosti, bowling, bazén, sauna, solárium, tenisové kurty, malé ihrisko na loptové hry, záhradný grill a uzavreté parkovisko. Teraz sme vošli do najkrajších priestorov tohoto hotela, ktorá v minulosti pravdepodobne slúžila ako jedáleň. Steny a strop sú obložené drevom, stropné lampy sú nepoškodené. Hotel je naozaj obrovský. Trávili sme tu asi 3 hodiny. Neskôr vám ukážem ešte bazény, saunu, kolkáreň a nakoniec izby a apartmány. Hotel prestali navštevovať hostia, pravdepodobne preto je bez využitia. Na okolí je viacero podobných ubytovacích zariadení, všetky sú v podobnom stave.
Tu sa už dostávam do priestorov kuchyne. Všimnite si popraskanú farbu na potrubí odsávacieho zariadenia. Vedeli by ste si tipnúť, ako dlho je toto miesto opustené? Napíšte mi to do komentárov. V priestoroch kuchyne bola vytvorená zvlášť miestnosť, kde sa pripravovali cukrárenské výrobky. Neviem, či je to tak aj u nás na Slovensku. Bohužiaľ, po kuchynských spotrebičoch tu už nie je ani stopa. Možno sa predali do ďalšieho hotela, možno skončili v zberných surovinách. Obrovské chladiace boxy tu však zostali. Boli rozdelené na viacero druhov potravín. Na každých dverách sa nachádzal časový zámok. Teraz vám ukážem podzemné priestory, kde bol situovaný jeden plavecký a jeden detský bazén plus sauna. Je tu mokro, možno sem zateká dažďová voda, možno požiarnou hadicou odsávali poslednú vodu z bazéna a tak sa sem dostala táto voda. Je tu jedna ozdobná fontána, na ktorej sa predsa len našiel štítok. Ten však nepatrí žiadnemu urbexerovi, ale s pravdepodobnosťou majiteľovi alebo exekútorovi. Nábytok, ktorý tu zostal, je poznačený takisto s týmito štítkami, len mená na nich nie sú rovnaké. Takže si myslím, že pre tieto označené veci sa sem ešte niekedy vrátia. Tu sa nachádzala aj fínska sauna spolu s ochladzovacím bazénom. Bola tu takisto posilovňa a vykonávali sa tu aj masáže. Našli sme tu ďalšiu recepciu s vedľajším vchodom. Pravdepodobne bazén, ako aj sauna, bola dostupná nielen pre ubytovaných hostí. Babu. Oto babu. Tu sa už nachádzame na prvom poschodí, kde sa nachádzali hosťovské izby
Na opačnej strane sa nachádzali apartmány, kde ešte zostal nejaký nábytok. Väčšina izieb je starostlivo vyprataná, ako som už spomenul v tomto videu, majiteľ ich s najväčšou pravdepodobnosťou predal do druhého hotela. Nábytok, ktorý tu však zostal, je uskladnený v apartmánoch. Tento sa ešte buď nepredal, alebo si len preto prídu. Nábytok nevyzerá byť starý. Možno pred zatvorením hotela sa modernizoval celý hotel. Kto vie? Nenašiel som žiadne informácie na internete, odkedy fungoval a dôvody, prečo je opustený a chátra. Na ostatných poschodiach to vypadá podobne. Tak vás nechcem unavovať podobnými závermi, sú to len prázdne miestnosti, v urbex slangu sa tomu hovorí holé steny. Keď sa vám páčilo toto, čo ste teraz videli, nezabudnite dať odber na tento kanál. Budúci týždeň vám ukážem ďalší hotel, ktorý sa nachádza tu, v tomto okolí.